Ako ten čas letí, už viac ako pred 25 rokmi sme si pripomínali 660. výročie prvej písomnej zmienky o našom meste. A je tomu už viac ako 1,5 roka, čo sme sa tejto udalosti v našej relácii venovali. Dnes a v ďalších dvoch pokračovaniach sa k týmto veľkolepým oslavám vraciame. Záznamy uvedené v máji 2016 mali viac menej dokumentárny charakter. Teraz vám prinášame nedávno objavené videozáznamy od iného autora a s iným pohľadom na túto udalosť. Okrem iného sa bude v nich jednať aj o pohľady do zákulisia akcií a o akési vystihnutie ich atmosféry. Dnes prichádzame s prvou časťou spomienok. Priblížime vám vrcholiace prípravy osláv v sobotu 20. júna 1992. Poriadne sa uviaže na škúne. Nejaké bolo teplínce, zase? Thank you.
kde rodičko deti sa z rodičky učili žiť tam, kde srdce nájde tichý. Počkaj, ja mám tamto sleka, Jožo. Tam my máme až tam prihľadu. Prichádzam k vám v mene kráľa a môjho pána Palatína. Král ľudový druh kráľovského dvora a v čase nami určenom nekrásnictví Palatína. Na mieste človeka spolahlivého zamýšnika, aby tento blaho svoje nad blaho kráľovské nepripísal. Je to tak? Ľubo! Že koncom 14. storočia patrí kráľovi a to kráľova osada. Boha, ale jeme sa. Kubinovský rýchtár. Veľa, ale s takými malými. Všetkých Turkov nás berieš? A v jej systéme dominoval aj Kratrovište, ktorý sa stal strediskom veľkého stredovekého panstva. 331, ktorý považujeme aj za založenie obce pod ním ležiacej. Na kráľov rozkaz konala sa najprv vojenská porada v Banskej Štiavnici, kde bolo dohodnuté, keď Beňadyk bol už vážne ohrozený, že stráže treba postaviť v dolini Svätého Krstožarnovice. A hlas? Mami, môže mi sa Moniko? A v prvej strane väčšej medzery medzi sebou, hlavci. Celú lavicu využite, celú lavicu využite. Ešte, ešte. Hlavným organizátorom osláv 660 rokov od prvej písomnej zmienky o meste Žarnovica bolo Mestské kultúrne stredisko. Vedúcou strediska bola Marta Danková, jej spolupracovníčkami Jarmila Tillerová, Anna Fáreková, Anna Oslancová a Margita Považanová. Miestom slávnostných akcií mali byť najmä začiatok Májovej ulice a štadión. Neexistovali ešte reklamné agentúry,
ani samolepiace fólie. Výzdobu a propagačné panely bolo potrebné zhotoviť vlastnými rukami s použitím farieb, plátna a drevených rámov. Pred štvrťstoročím sme ešte nepoznali ani bezdrôtové mikrofóny, a tak pán Jozef Zavažan musel po štadióne naťahať desiatky až stovky metrov káblov. Neboli bežné ani počítače, ani kopírky. Písomnosti sa vyhotovali na písacích strojoch a na primitívnych rozmnožovacích zariadeniach. Vítané preto bolo, že ruku k dielu pridalo aj väčšie množstvo ochotných pomocníkov. Súčasťou príprav bol tiež nácvik historického divadla pod vedením režiséra Eduarda Šebiana. Napriek horúčave, ochotnícky divadelníci a komparzisti disciplinovane skúšali jednotlivé obrazy z histórie nášho mesta, od osídlovania Žarnovice až po vznik Československa v roku 1918. Takéto boli teda prípravy. A nezabudnite, oslavy samotné budú predmetom relácie Vyblednuté časom počas nasledujúcich dvoch týždňov. O ďalšom hospodárskom rozvoji Žarnovice svedčí skutočnosť, že roku 1681 máš. Na druhý deň konal sa jarmok výklad. Týždené trhy sa konali v pondelok a piatok. Andrej! Ďakujem za pozornosť.
zkouška celého toho představenia skončila. Požádám by som vás, keby ste mohli byť okolo jednej. Ešte sa to budeme snažiť vyhlásiť s Českým rozhlasom.